zmysle je to veľký bojovník. Skôr než začneme, myslím, že je na mieste poďakovať všetkým, ktorí prispeli do dnešnej tomboly. Sú pripravení na ihrisku s umelou trávou a budú mať pripravené aktivity nielen pre deti. Zuzke a Renátke zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb, tzv. Hotelky, ktorí sídlia oproti mne v modrom stánku. Ahojte, ja vás pekne vítam. Čo sa týka gymstiku, chceme vám aj ukázať, niektorí ho poznáte, niektorí nie. Pochádza z Fínska a je to niečo ako intervalové cvičenie, zapoja sa všetky svalové partie. Andrejka, to máme to priesť za odvolenie. Aby si neušla Ivetka. Počúvaj, no. Aby si neušla. You gave everything this gold. When I called the mathematician. No, moju oranžovú 15, ktorú si takto prichystám, vyhráva oranžový lístok a bude to číslo 19. Ďakujem, že mám ja myslíte, podorujem vás servierku. No, ďakujeme veľmi pekne. Samozrejme, ďakujeme aj vám všetkým. Biela 6 a už sa nám blíži.